Zdraví vždycky svokry a svokrovcov, zdraví vás Danco 97 z hry Crysis 3. Dneska som tu opäť s... jak sa voláš? Pancake? A pokračujeme tam, kde som minule skončil, čiže robíme normálny deadmatch. A... počkaj, nezabíjaj ma. Ježiš, sorry. A ja si teraz vením vybavenie na moje obľúbené so Skarom, ktoré už mám normálne vybavenie. Takže útočný zameriavač. Ústová špeciálna hlaveň a rozšírený zásobník. A vidíš, ja sa na to nahodím tiež voľaké tie moduly. Mne sa bugla myška. To je tvoj problém? Ja som nemohol zamieriť, ja som furt iba nouskou strieľal. Lebo práve tlačidlo absolútne nefungovalo. Ok, zabil som toho quickscope'a. Shit! Asi takto? Dobre. Na nanosuj to sami, tento útočný zameriavač nepáči. Ok, ja mám radar. No, že som zabil toho quickscope'a. Ty kokos. On ťa nezabil s tou proxyou? Ja som myslel, že ťa dám. Ahoj, HPDD je tu. Quickscope som zabil orbitálnym bumperskom. Jako fakt, orbital strike, už? Už. Ešte ani jeden, no mám jednu smrť. Prčiť. Kde si? Ja neviem. Tak mňa zabil HPDD. Mňa zabil HPDD z toho gulometu. Aj mňa. Vidíš, ja tu nemám moduly žiadne na tom Skarovi. Tak to si dosral. Ja už tu mám krásne pohyblivosť. Oprčíc! Ten quickscope to je iný smrt. On ma zabil Grendlom. A víš čo, nechápem, že títo akože profíci, čo to hrávajú, ako oni vždycky zoberú tie najviac nubné zbrane, napríklad Grendel. Aha, to je pravda. Díky, Dano. Inak netuším, jak si ma videl. To tam videl, sa tam zneviditeľniť. Aha. Lebo som bol od teba ďalek, tak som sa čudoval, akože... What the hell? Jako fakt. Ja mám radar. OK, to by bolo. Oh shit! Prčiť! Asi tak. Vieš, koľko zdravia ti ostalo? A dosť malo na to, aby mi došli náboje, one, Skar. 0 zbroje a 5 healthu. Ty teda vieš, jak človeka potešiť. Najhoršie na tom je, že sa ti to potom hneď refreshuje, takže voči tebe už nemám žiadnu výhodu. Aha, ťažký gulomet. Vidíš, asi si ho zoberiem. Ty vole. Ten quickscope je inakší laker. Keby tam nepríde ten HPDD, tak by som ho zabil. Je sa celkom darí s týmto Skarom. Čo to? To si sa netrafil? Nie. Si loser.
Jak to nenávidím, to vždycky tuto tak zabagovanou se tam postaví, ty kokos, že zapadne do tej diery. To prčic, tu elektropušku jsem si nemal brať. Zatím vyhrávám. Dokonce aj HPDD zabil toho Quickscopa. A já jsem zabil HPDD ho. S ťažkým gulometom? Mhm. Čo si ho odpojil, alebo si normálně chytil? Já preferujem odpájanie. Aj. Tak sa ukáž. S tým tvojím. Shit, shit, zase jsem zabagovaný. 13 healthu. Dano, začínáš ma štvať, je to poviem slušne, lebo som tam bol zabagovaný, nemohol som sa ani pohnúť a ešte k tomu ti ostalo 13 healthu. No a to by bol ten quickscope hneď potom. Však to by ťa zabil aj úplný krepec. Ja som zabil quickscopa. Skláňam sa nad tvojou genialitou a tvojim neskutočným šťastím. Prečo mi hovoríš, že mám... Tako to je fakt... hovado? Oha, on má radar. Tomu sa hovorí, že to je pekne na hovno. Ty kokos, on mi dal jaký lakerský headshot. Tak toto je strašně frustrující. Tak to vítaj v rodině. Byl celý oný zakrvavený po mojom majku volnému. Útok motorovou majkou. On mi ťa vyčoril jak hovedo. Já jsem ho už išel zabít. Já jsem stál za tebou. Mal som na teba krásne zacielené. Som tam videl, som videl v tom killcame. Doprčic! Ten quickscope. Furt keď po volákom idem, tak on ma začne snajpiť. Ježišmaria, začína ma docela dosť srať. On tam furt campy akože? Ježíš, ho máte týknul. Ty vole! To je hovado, on si zapal EMP zrovna keď som pre neho prišiel. Začína ma dobiehať skillmi. Není si ty idiot? Nie. Nežil si, že tam mám duel? Videl, však si ho stihol zabiť. No stihol, ale ja som chcel... Som chcel zabiť aj teba. Maximálny radar. Už? 10 sekúnd pred koncom. Ty vole, 14 života. Aha, dobre, konec. No. Ježiš, jeden kill mi chýbal, aby som bol ako úplne, že by skôr zahrám mnou. Ty si to zabil. Doslova. No to neviem, čo má akože byť.
OK, takže to už asi vypneme aj toto video. 13 000 expo, pekne. Takže ďakujem, že ste sa pozreli na toto video. A ďakujem za všetky pozretia, za všetky lajky, za všetky odbery. Ja sa s vami lúčim a čus. Nazdar.